Proč si se rozhodl začít pracovat zrovna v Q-Miners? Ja som súťažil na veľkých informatických olympiádach, celosvetových, a tie sponzorujú častokrát nejaké tradingové firmy popri softwarových firmách. A Q-Miners som si vybral preto, lebo jednak to bolo je to lokálna algotradingová firma. Stretol som sa s Petrom Zahradníkom a s Martinom Hatravou a boli mi fakt sympatickí. A proste mi to nejak dávalo zmysel. Co tě v Q-Miners baví? No je to veľmi zaujímavé. Tie problémy sú iné ako v škole, sú oveľa otvorenejšie a človek sa musí aj rozhodovať, že na čom dáva zmysel pracovať a na čom zmysel pracovať nedáva, aj keď je to zaujímavé, kým v škole človek dostane nejaký matematický problém a proste treba ho vyriešiť. A tu je ako keby validná odpoveď si povedať, že ten problém proste nechcem riešiť. Neoplatí sa to. Co se ti líbí na kancelářích? Super je, že to je v takom centre Prahy. To je asi ako najlepšia vec. Je to pomerne blízko pešo na Matfis, do pol hodiny. Idem okolo Orloju, cez Králov most. To je ako fakt pekná prechádzka. A je ako super, že môžem takto sa prejsť vždy, keď idem do tej školy. Jak se ti daří v Q-Miners propojit práci se školou? Tak pracujem na študenta pomerne veľa. Úvazok mám 28 hodín do týždňa a počas skúškových si vezmem dovolenku, ale není problém nikdy sa niekým dohodnúť. A vychádzajú mi proste v ústrety. Vlastne vždycky.